Takže nazdar, moje meno je Teddy a vás vítam pri ďalšom talku. Nezastupím Snacka a vychýlim na vás hromadu informácií ohľadom tohto YouTube kanála. Podprvý, ponúkam vám možnosť čiastočne sa zapojiť do obsahu ďalšieho vlogu. Ten nebude príliš tematický a môžete sa Snacka spýtať na hociakú vec ohľadne neho, čo vám len napadne. Čo si mal na rajky? Aký je tvoj názor? Na Twilight. Pozrieš sa na môj kanál? Nie. Otázky poprosím píšte do komentára pod toto video a je dosť možné, že sa hádam vtipná odpoveď na ňu zjaví v ďalšom vlogu. Čím nemetnejšia otázka, tým lepšie a tým kvalitnejšie. Samozrejme uvítame aj nejakú tú normálnu otázku. Poprosím každého len maximálne dve otázky. Druhý bod, kedy bude sľubovaný druhý vlog? Nastal väčší problém a to ten, že kamera na prvý vlog bola požičaná a Snack nechce danú osobu otrávať vždy, keď si bude chcieť niečo natočiť. Tým pádom si Snack musí pozhájať vlastnú kameru a keďže peniaze na stromo nerastú, nevie, kedy vlog číslo 2 vznikne a zatiaľ sa pri natáčaní let's playu. Avšak je tu možnosť, že vykrade banku. To je pre dnešný talk show, tedy sa s vami ľúči, majte sa a nazdar!